Mišena, nazdar. Chceme ťa ešte predsa len raz pozdraviť všetci, čo sme sa tu dnes večer zišli, takže ideme na to. Nazdar. Čau Mišenka, prosím ťa, na budúce sa najprv prebuď, keď budeš točiť to video, lebo nie sme tvoji zubári a nepotrebujeme vidieť všetky zuby. Čau. Čau Mišenka, ja som ťa strašne dlho nevidela. To bolo krásne. Ďalej? Ďalej? Čo som ďalej, tak si to ďalej. Čau. Ja som mali dohodu, že? Ja nepočul. Spáli, jak užívaj si to tam v Francúzsku. Vysielaj štát. Dobre robíš. Servus Mišenka. Vivečko. Maj sa tam, dúfam, že si tam je dobre. Neviem, nič ma teraz nenapadá, tak dajte ďalej a to kolegyni. Čau. Čau Mišenka, dúfam, že sa vidíme čoskoro. Maj sa dobre, ahoj. Mišenka, nazdravie. 4 hodiny denne. Vaška. No, ahoj Mišenka, práve som sa dozvedela, že si europarazit. Tu povedal Lafo na vysvetlenie, že čo je Mišenka. Takže prajeme ti všetko najlepšie a zdravíme ťa. Hello Mišenka, enjoy in France and greetings to Slovenia. Bye bye. Cheers. Ahoj Mišenka, práve vysvetľujem zahraničným, že čo ty presne robíš vo Francúzsku. Ahoj. Ahoj Miško, tu je tvoja obľúbená pičle, svrča. Čau, ale ja tu bohužiaľ dneska nie som najzaujímavejšia, takže podám sa ďalej zaujímavejším osobám. Čauko. Hi Mišenko, you don't know me, but yeah, anyway. Hi. Ahoj Mišenko, ani mne nepovedáš, ale ahoj. Čau, dneska pijeme aj na teba. Dobre, stačilo.